Ja ti hovorím, ísť loviť Pokémonov teraz je blbosť. Tak pusti aspoň nejakú rozumnú pesničku. Počkaj, ja to ešte musím nájsť tuto na YouTubeku. Pusti niečo o Minecrafte. Tak ja zatiaľ idem pozrieť prasa. Nie. To bol môj úplne nový mobil. Čo sa stalo, chlapci? On počúval myšové šílenosti. A meno?